Dobrý deň a vítajte pri novom videu o prírode. Dnes na tému Physalis peruviana, po slovensky machovka peruánska. Plody tejto exotické rastliny poznáme viac zo supermarketov ako zo záhrad. Avšak pestovanie tohto chutného, zdravého ovocia je celkom jednoduché. Čo musíte o tomto ovoci vedieť, sa dozviete práve v tomto videu. Physalis pochádza z And, z Južnej Ameriky, kde divoko rastie vo vyšších nadmorských výškach. Patrí do rovnakej čeľade rastlín ako napríklad rajčiny či baklažan. A tak, rovnako ako paradajka, aj Physalis nám môže vyrásť aj sám na minuloročnom stanovisku zo semienok opadaných plodov. Tie sú mimochodom mimoriadne aromatické, sladké až kyslasté, svieže a šťavnaté. Sú to žlto-oranžové guličky, veľké ako čerešne, ukryté v bežovo-žltých lampiónoch. Guličky je možné konzumovať aj surové, rovnako ako iné ovocie. Kto chce pestovať Physalis, musí si uvedomiť, že rastlina je teplomilná a preto ju v našich podmienkach pestujeme ako jednoročnú rastlinu, nakoľko v zime vonku neprežije. V našich podmienkach nám na záhone dorasta do výšky 1,5 metra. Kto chce Physalis pestovať ako trvalku, odporúčame pestovanie vo vedre, pričom ju na zimu treba presunúť do interiéru alebo mierne vyhrievaného skleníka. Pozor však na zámenu s okrasnou trvalkou, machovkou, židovskou čerešňou. Tá je nejedlá a dokonca môže byť jedovatá. Pozrime sa teraz na rozdiely medzi oboma druhmi. Oba druhy sa od seba odlišujú farbou kvetov. Machovka peruánska, teda jedlý variant, má krajšie kvety. A tie sú žltej farby. Lampión machovky peruánskej sa mení zo zelenej farby, keď je plod ešte nezrelý, na bežovo-žltú farbu. Neskôr sa dá Physalis rozoznať aj podľa plodov, nakoľko jedlá verzia má plody väčšie, žlté až svetlo-oranžové. Ak sú plody ešte zelené, nejedia sa, nakoľko môžu byť jedovaté, podobne ako zelená čerešňa. V zime Physalis peruánsky chlad a mráz vonku neprežije. Je možné ho zazimovať vo vedre v interiéri a tak predĺžiť dobu plodenia v budúcom roku. Okrasná jedovatá machovka má v čase kvitnutia malé a nenápadné biele kvety. Lampióny tejto jedovatej machovky sú žiarivo oranžovej až červenej farby. A čo sa týka plodov nejedlej židovskej čerešne, tie sú malé a síto oranžové. Zimu nejedlá machovka obyčajne prežije a je možné ju pestovať na záhradách ako viacročnú okrasnú rastlinu. Aby sme vás inšpirovali k pestovaniu Physalis, tu je pre vás pár tipov na recepty, aké jedlá je možné z tohto ovocia pripraviť, a to nie len na sladko, ale i na slano. Napríklad krevetový špíz, zákusky, džemy, ovocno-syrové misy, zmrzlina, zapekaný Physalis s paradajkami, bublanina, okrúhly koláč galet, miešaný šalát, šťavy, torty, alebo aj pečená kačka s Physalis a paradajkami a mnoho iného. Ešte zhrniem, že Physalis je v podstate burina, ktorá rovnako ako paradajky opäť vyrastie na mieste, kde zostali semienka po minulej sezóne.
Netreba sa o ňu nejako špeciálne starať a plody chutia vynikajúco. U nás sme si toto ovocie tak obľúbili, že ho vysievame alebo presádzame každý rok. Len poznamenám, že pred rokmi sme si kúpili semienka pre výsev a odvtedy ich vysievame z vlastnej úrody. Ide teda aj o finančne nenáročné pestovanie. Viac k téme výsevu zo semienka si povieme v nasledujúcom videu aj s fotopostupom. Tak zostaňte verní tomuto kanálu a odoberajte a lajkujte, aby sme mohli mať dôvod pokračovať aj s ďalšími videami na tému výsevu netradičných alebo exotických rastliniek, ktoré priebežne dokumentujeme. Dovidenia pri ďalšom videu na kanáli Prírodník.